veľkých úložisk batériových a do recyklovania cez IPM Inobat Investment Holding, ktorý v zásade poskytuje investorom poslednú príležitosť na investovanie do ekosystému spoločnosti Inobat. Našou ambíciou je prinášať vždy pre investorov nové príležitosti na trhu. Sústredíme sa na to, aby sme vždy priniesli niečo nové, niečo zaujímavé a aby sme zhodnotili peniaze pre investorov. Dnes takouto príležitosťou nepochybne je aj IPM Inobat Investment Holding. Nedá mi nespomenúť jednu z našich prvých investícií spoločných, ktoré sú investíciou do spoločnosti ISS, ktorá nedávno vstúpila na New Yorkskú burzu. Dnes sa o nej dozviete trošku viac od jedného z prezentujúcich, takže budete mať viac detailov. Do tejto investície sme vstupovali spolu s Billom Gatesom, s Jeffom Bezosom a inými ikonickými investormi. Je to nepochybne obrovská príležitosť pre investorov a Inobat a investori cez IPM Inobat Investment Holding majú nepochybne minimálne túto ambíciu na úspešnosť tohto projektu. Takže poprosil by som video, ktorým si predstavíme projekt na úvod a potom budeme pokračovať s prezentáciou a účinkujúcimi. Nature. Millions of species call her home. From the tiniest creatures to majestic giants. Evolving billions of years. There's nothing like her. Not anywhere close. Once nature created our future. Now we create the future of nature. A future where charging replaces burning. Our homes are powered by the sun, and our cities lit by the wind. A future where people act responsibly and think sustainably. Where traditional means carbon-free, leaving oil and gas in the ground. The energy revolution. Defined by artificial intelligence developing intelligent and high-performance battery cells. Giving you extended range, more charge cycles and reduced costs. Fully customizable in capacity and shape for every vehicle brand and type. Produced by Inobat Auto. Located at the very heart of the automobile industry, Slovakia, within easy reach of all major car makers in Europe. Providing close support throughout development and express deliveries. For a better future. For the next generation. This is our last chance to get it right. Inobat. Intelligent batteries for a greener world. Našimi zaujímavými účinkujúcimi dnes bude Marian Boček, ktorý je CEO a spoluzakladateľ spoločnosti Inobat. Ďalej to bude Pavol Krokoš, ktorý je člen predstavenstva Inobatu a na záver potom Marta Tomišová, ktorá je CEO Inobat Recycling. Na záver potom po prezentácii budeme pokračovať aj s otázkami a odpovediami našich účinkujúcich na ne. Dobré ráno, ďakujem za pozvanie na investorský livestream Acrosu. Ja som CEO a jeden zo spoluzakladateľov spoločnosti Inobat.
A dnes budeme rozprávať o baterkovej revolúcie, ktorú Inobat prináša na Slovensko a aj do celej Európy. Podarilo sa nám v rámci spolupráci s Acrosom dať dokopy produkt, ktorý nazývame IPM Inobat Investment Holding, ktorý je portfólio spoločností, ktoré sa zameriavajú na celý integrovaný reťazec v baterkovom priemysle od vedy a výskumu až po výrobu článkov, modulov, pekov, až po energické úložiska a recykláciu. V tomto portfóliu IPM Inobat sme už investovali a zaviazali sa kapitálom v hodnote 35 miliónov eur. Medzi našimi investormi patrí popri IPM Acros skupina ČEZ a tento holding predstavuje naozaj unikátne spojenie industriálneho, inovatívneho a finančného sveta. Naše zameranie je pozerať sa na celý baterkový reťazec, riešiť problémy od výskumu, čo sa týka najnovšej, najinovatívnejšej chémie, ktorá ide do baterkových článkov, až po riešenie pri dobíjacích staniciach, energetických úložiskách a potom samotný proces recyklácie už opotrebovaných batériek. A práve na to sme vytvorili portfólio, ktoré sa pozerá v spolupráci s technologickými partnermi ako Wildcat, spoločnosť ISS, ktorá, ako spomínal CEO Acrosu Peter Jakubička, je momentálne náš najväčší exit v histórii IPM v rámci nášho technologického portfólia. S týmto spoločnosti nám snažíme vytvoriť naozaj také holistické riešenie, ktoré sa zameriava naozaj od chémie až po výrobu článkov, až po samotnú recykláciu a zameriava sa naozaj aj na riešenie infraštruktúry v elektromobilite a rieši otázku dobíjacích staníc. A práve týmto reťazom sa pozeráme na celý segment batériek od kolísky až po hrob. Podarilo sa nám v rámci Inobatu dotiahnuť naozaj svetových gigantov do nášho tímu. Som hrdý, že máme v správnej rade ľudí ako Andy Palmer, ktorý je bývalý CEO Aston Martin, bývalý CEO Nissan. Je to človek, ktorý postavil prvú gigafabriku v Anglicku. Bol jeden z strojcov Nissan Leaf, ktorá je v podstate, je to prvýkrát svojho druhu, kedy sa predstavilo elektromobility v masových počtoch v Európe. Človek s viac ako 40 rokov atomového priemyslu. Popri ňom na týme sú ľudia ako Jakub Reiter, naozaj uznávaný český chemik, ktorý sa už 14 rokov venuje vývoji chemických článkov. Je to človek, ktorého sa nám podarilo stiahnuť z BMW. Enilu, ktorá viedla pri Elon Muskovi celý hodnotový reťazec Tesly, teraz pracuje pre nás a pomáha nám pri sourcovaní aktívnych materiálov. A potom výkonný tím ako John Griffith, Paul Hancock, Doug McAndrew sú ľudia naozaj z top automobilového priemyslu zo spoločnosti ako Aston Martin, McLaren, Jaguar Land Rover. A ja som CEO firmy, mám viac ako 20 rokov praxe v investícii z bankovného priemyslu v sektore elektromobility a v sektore infraštruktúry. Sme veľmi radi, že Inobat bol schopný atrakovať podporu veľkých hráčov z regiónu. Jeden z našich najväčších investorov popri ČEZe je takisto skupina Acros, skupina Czechoslovak Group. Máme silnú podporu aj na vládnej a európskej úrovni. Inobat bol nedávno recipient tzv. IPCEI Award, čo je Important Project of Common European Interest, čo znamená, že Inobat popri Northvoltu a Tesle sa stal jedným z 3 výrobcov batérií, ktorý získal toto ocenenie ako projekt strategického významu pre Európu, na základe čoho máme nárok na dôležité granty pre vývoj našich chemických článkov. A toto ocenenie je aj pre Inobat Auto, aj pre Inobat Energy, takže firmy, ktoré sa venujú v rámci IH portfólia aj výrobe článkov do elektromobilov, ale aj energetických úložísk. Popri našich akcionárov máme dôležité partnerstva s technologickými hráčmi, ako som spomínal Wildcat, s ktorým pracujem na vede a výskume, ISS firma, s ktorou rozvíjame naše energy storage riešenie a firma Battery Resources, ktorá sa zameriava na recykláciu. Čo sa týka zloženia portfólia, tak vidíte, že naozaj dominované do značnej miery 70% Inobat Auto, je to entita, ktorá sa zameriava na výrobu článkov. Popri tom je to investícia do Wildcat, nášho technologického partnera, ktorá sa udiala v septembri roku 2019.
Do tejto investície sme vstúpili popri bratoch Kochovcov, obrovská olejárska rodina, ktorá vlastne ich vstup do Wildcat svedčí o tom, že naozaj prichádza k transformácii ropného priemyslu, kde baterky sa stávajú novou ropou. Popri tom v portfóliu máme zastúpenie firmy, ktoré sa venujú Inobat Energy, energetickým úložiskám, Inobat Recycling, ktorý sa zameriava na recykláciu, a firma H-Volt, ktorá je naša novoplánovaná investícia do firmy, ktorá sa zaoberá vývojom a výrobou dobíjacích staníc. Inobat Auto je v rámci reťazca najväčší hráč, je to najväčší kreátor hodnoty. Keď sa pozrieme na celý baterkový reťazec, tak výroba baterkových článkov je až 40% celkového hodnoty trhu, ktorý zahŕňa všetko od ťažby aktívnych materiálov po výrobu komponentov až po recykláciu. Trh baterkový naozaj vidíme momentálne veľkú revolúciu. V 19. storočí môžeme hovoriť o priemyselnej revolúcii, 20. storočie bola digitálna internetová revolúcia a 21. storočie je naozaj o prechode na elektrifikáciu, ktoré súčasťou sú baterky. Baterkový trh sa odhaduje veľkosťou na $250 miliárd v priebehu najbližších 2 dekád. Je to poháňané tým, že sa zmení naozaj vzorec správania ľudí, či to chceme alebo nechceme. Rastie podiel hybridov a elektromobilov na našich cestách. Očakáva sa, že do konci dekády budeme viac ako tretina aut hybrid alebo elektromobil. Momentálne v Európe už táto penetrácia je na úrovni 16%, takže každé 6. auto, ktoré vidíte v Európe, už má buď hybridný alebo plne elektromobilový pohon. Je to najrýchlejšie rastúci segment, ktorý vidíme v infraštruktúre. Očakávaný rast v baterkovom priemysle je 15% ročne a vytvára obrovský dopyt po baterkách. Toto je poháňané nielen zmenom správaní a tým, že sme viacej uvedomili, najmä New Millennials, ale aj tým, že je to diktované regulačným rámcom. Keď sa pozrieme na G20 krajiny v Európe a po celom svete, vidíme silné targety, čo sa týka počtu elektromobilov na počet obyvateľa. Tento trend je naozaj dominovaný uvedomilými škandinávskymi krajinami. V Norsku sa očakáva, že do roku 2025 už nebudú žiadne spaľovacie motory na cestách a tento trend vidíme, čo sa týka targetov v mnohých krajinách v Európe, po celom svete, kde minimálne tretina aut sa očakáva, že bude mať baterkový pohon. Toto vytvára obrovský tlak na infraštruktúru baterkového reťazca. Európa a zvyšok sveta má obrovský problém v tom, že ponuka batériek pochádza v podstate je to duopolistický trh, ktorý je dominovaný CATL a LG Chem, ktorí majú viacej ako 85% trhu. A toto vytvára obrovskú závislosť pre európskych výrobcov elektromobilov, ako aj výrobcov v Amerike a inde vo svete, tým, že nemajú podchytený v podstate ten hlavný pohonný článok, a to je baterka v elektromobiloch. Očakáva sa, že do roku 2030 bude potreba až pre 3700 GWh batériek. To je ekvivalent 115 gigafabrík. Takže obrovský pressure, obrovský tlak na infraštruktúru, ktorú sa snaží Inobat riešiť. Inobat je naozaj to riešenie zo Slovenska. Som hrdý, že stávame sa hráčom v tejto arms race, kde sa snaží Európa vyrovnať azijským dodávateľom batériek. Inobat Auto od IH investície do Wildcat v septembri 2019 zažil obrovský rast. Je to naozaj raketový štart, kde za posledných 18 mesiacov sme od vstupu do Wildcat založili Inobat Auto, získali sme grant od slovenskej vlády, investíciu od ČEZu, najväčšej energetickej firmy východnej Európy, až po vytvorenie prvého baterkového článku a podpisu 2 dohôd so zákazníkmi. To sme spravili za menej ako 18 mesiacov, čo nás robí najrýchlejšie rastúcou baterkovou firmou v Európe. A momentálne pracujeme na vývoji partnerstiev s ľuďmi ako Rio Tinto, Siemens a s ďalšími industriálnymi a infraštruktúrnymi hráčmi ohľadne budovania našich produkčných kapabilit.
Čím sme výnimoční? Líšime sa od azijských hráčov tým, že neponúkame katalógové riešenie. Momentálne čínsky alebo korejský výrobca batériek príde pred CEO Jaguaru a ponúkne mu fixnú baterku, fixné rozmery, fixné špecifikácie a výrobcovia elektromobilov musia baterku napasovať do nových modelov. My sa snažíme toto otočiť a náš model je naozaj postavený na customizácii, kde príde automobilka, zadefinuje, akú potrebuje rozmer, akú potrebuje energetickú istotu a my vieme v spolupráci s Wildcat, našimi partnermi, v labáku nájsť R&D riešenie, ktoré potom my vieme industriálne ponúknuť ako na mieru šitú baterku. Toto nám umožňuje získať sa ku zákazníkom aj napriek tomu, že sme relatívne mladá firma na trhu a brať časť trhu našim azijským konkurentom. Vďaka spolupráci s Wildcat podarilo sa nám pretaviť 15 rokov ich výskumu. Toto je firma, ktorá od 2006 roku sa v San Diegu venuje vývoju najlepších baterkových článkov. Pozerajú sa na katodové, anodové materiály a používajú tzv. High throughput platformu, ktorá ponúka vysokovýkonné riešenie pri vede a výskume najnovších chémií. A vďaka spojenectvu s Wildcat sa nám podarilo pretaviť ich výskum do prvého vyrobeného článku NMC 622, čo znamená, že 60% katody pochádza z niklu, 20% je mangán a 20% je kobalt. V porovnaní s konkurenciou a pre nás taký hlavný konkurent je baterka LG Chem, ktorá sa vyrába v Wroclave, baterkový článok I63, tak v porovnaní s nimi na základe testov, ktoré momentálne prebiehajú, máme o 24% lepšiu energetickú istotu. Čo znamená, že viacej energie uschovanej na rovnakom mieste, čím sme energeticky efektívnejší a veríme, že do budúcna budeme práve to voľbou pre elektromobily ako Audi e-tron, Porsche Taycan, ktoré momentálne šlapú na korejskej baterke i63. Pokračujeme v agresívnom vývoji baterky. V podstate baterkový priemysel je naozaj o tom, kto bude mať najlepšiu chémiu. Chémia je srdce celého pohonu a výkonu baterky. A som veľmi rád, že týmu v spolupráci s Wildcat sa podarilo už dokončiť dizajn a chémiu druhej generácie batériek NMC 811, čo znamená, že zloženie tejto katódy už bude mať 50% menej kobaltu, čo robí tú baterku environmentálnejšiu, priateľnejšiu vzhľadom na dosť kontroverziu okolo ťažby kobaltu, najmä v Demokratickej republike Kongu. A paralelne pracujeme už na customizovanom článku, ktorý sa pozerá na silikón v anóde. Nie je to ten istý silikón, ktorý sa používa pri plastických chirurgiách, ale silikón v anóde dodáva ešte extra výkon, čo sa týka dojazdu a akcelerácie a s týmom sa pozeráme na riešenie, ktoré bude atraktívne aj pre letecký priemysel. Náš trh sa líši od našich konkurentov v tom, že nejdeme po tradičných veľkých hráčov ako Volkswagen. Toto je naozaj segment, ktorý je dominovaný čínskymi a korejskými hráčmi, kde naozaj otázka ceny je dôležitejšia ako otázka výkonu. Inobat tým, že sa špecializuje a vie vyrobiť baterku na mieru, sa zameriava na segment trhu, kde dominujú hráči ako Rimac, Porsche alebo Lilium. Toto sú hráči, ktorí vyvíjajú sports cars alebo sú to hráči v leteckom priemysle. Ako aj hráči ako SOR, ktorí sa zameriavajú na výrobu autobusov a títo hráči momentálne tiež zažívajú veľkú transformáciu, kedy sa sektor transformuje. Tento trh špecializovaných výrobcov aut v športové automobily, letecký priemysel, ako aj hromadná doprava predstavuje 60% budúceho trhu. Takže sme veľmi pozične dobre nastavení stať sa hráčom, ktorý dokáže dodávať vysokoprémiové, vysokomaržové baterky. Podarilo sa nám za relatívne krátku dobu vďaka našej špecializácii podpísať dvoch zákazníkov. Lilium je to náš prvý kontrakt v hodnote 115 miliónov eur. Lilium je špecializovaný výrobca na letecký sektor, firma, ktorá nedávno vstúpila na americkú burzu pri obrovskej valuácii
A táto firma sa zameriava na výrobu špecializovaných tzv. Osobných aviation vehicles. A my sme boli vybraní ako ich dodávateľ a spolu s ich tímom vyvíjame momentálne prvú baterku svojho druhu pre letecký priemysel, ktorá bude mať prvú certifikáciu a ktorá nám umožňuje naozaj stať sa popredným hráčom v tomto segmente leteckého priemyslu. SOR je ďalšia firma, ďalší zákazník, ktorou si vážime v našom portfóliu. Firma, ktorá spadá pod skupinu EP Industries a je to firma, ktorá sa zameriava na výrobu autobusov a tu momentálne pracujeme na pilotnom testovaní baterkových modulov a packov, ktoré plánujeme dodať v najbližších mesiacoch pre túto firmu, ktorá plánuje elektrifikovať v počiatočnej fáze 100 zo svojich autobusov. Takisto pracujeme na zákazníkovi v Amerike, firma VIA Motors, obrovský potenciálny kontrakt, ktorý veríme, že budeme oznamovať v najbližších mesiacoch. Je to firma, ktorá robí rozvoz medzi FedEx a Walmart zbožím a títo ľudia vyrábajú menšie náklaďáky, ktoré potrebujú taktiež customizované baterky, ktoré nie sú skôr o akcelerácii, ale sú skôr o longevity, sú skôr o hmotnosti. A práve toto customizované riešenie je prečo prišli za Inobatom. Máme prvý produkt, máme prvých zákazníkov a teraz veľký fokus je na manufaktúru, rozbeh našej produkcie. Momentálne sme vo fáze developmentu Voderad, ktoré je to industriálny park, ktorý sme akvirovali minulý rok. Získali sme stavebné povolenie, získali sme EIA schválenie a 2. júna budeme robiť položenie základného kameňa, kedy spúšťame rekonštrukciu Voderad a s plánom spustiť výrobu v druhom kvartáli budúceho roka. Mnohí z vás ste pozvaní na tento event, verím, že sa tam nám podarí osobne stretnúť. A paralelne vyvíjame už projekt Gigafabrik vzhľadom na objem off-takeov pre Lilium a iných zákazníkov, ktorých podpisujeme. A momentálne developujeme dva projekty. Jeden je vo východnej Európe, kde sa rozhodujeme medzi 3 lokalitmi, medzi Slovenskom, Českom a Srbskom. A ďalší projekt Gigafabriky v Anglicku, kde momentálne prebiehajú rokovania s anglickou vládou ohľadne umiestnenia Gigafabriky v Anglicku, kde momentálne je veľká kríza, kde vláda potrebuje súrne vytvoriť 4 gigafabriky na to, aby adresovala obrovský deficit batériek, čo bola pôvodne kolíska automobilového priemyslu UK. Ako ideme všetko toto financovať, tak doteraz sme financovali náš progres formou equity a formou grantov a momentálne máme 66 miliónov eur zainvestovaných a zaviazaných na pokračovanie nášho developmentu. Takisto sme otvorili inštitucionálne kolo už pre inštitucionálnych investorov, kde máme mandát od 2 škandinávskych investičných bank, Pareto a Fearnley. A to sú banky, ktoré sa špecializujú na upisovanie a realizovanie kapitálu pre firiem v baterkovom priemysle. A momentálne robíme private placement kolo, ktoré sa má dokončiť v lete a veríme, že toto kolo, tak ako sme videli u mnohých našich konkurentov, nás pripraví na eventuálny vstup na burzu, ktorý plánujeme v priebehu 2022 roku a sme momentálne vo vyjednávaniach s poprednou americkou investičnou bankou, ktorá by nás chcela upísať a doviesť na Nasdaq. Keď sa pozeráme na našich konkurentov, tak verejné trhy sa stali veľkým zdrojom financovania kapitálu, ktoré sa použilo na rast ich developmentu. Náš konkurent norský Freyr, ktorý momentálne ešte nemá žiaden produkt vyvinutý, ani žiadnych zákazníkov, získal 1,4 miliardu valuáciu pri 800 miliónovom kole pri nedávnom vstupe na Nasdaq. Lilium, náš zákazník, pred pár týždňami upísal SPAC, vstup na New Yorkskú burzu pri obrovskej valuácie 3,3 miliardy. A QuantumScape, ktorý je náš konkurent v R&D, najmä vo vývoji tzv. Solidného elektrolitu, momentálne tiež je to IPO firma, ktorá vstúpila na trh pred 12 mesiacmi a momentálne tradujú na úrovni 11 miliard. Takže
vidíte, že je veľká atraktivita tohto sektoru. Vo svete vzniklo okolo 700 tzv. Special Purpose Acquisition Vehicles, ktoré momentálne polujú po firmách, ako sú Inobat a hľadajú možnosť, ako stať sa súčasť baterkového priemyslu. Keď sa pozriete na vývoj akcií baterkových firiem, tak keď sa pozriete na škandinávskych hráčov alebo amerických hráčov, tak porážajú S&P 500 index. Videli sme volatilitu v posledných mesiacoch, ale takisto, že sme zažili aj u hráčov, ktorí mali IPO ako Freyr, tak bol tam obrovský nárast v akciách, dokonca niekde na úrovni až 500% po IPO. Takže je to veľmi atraktívny sektor. A som veľmi rád, že ako spomenul Peter Jakubička, ISS je v podstate prvá taká lastovička z regiónu, kedy sa udial prvý slovenský venture exit pri miliardovej valuácii. Som rád, že IPM a Akros vstúpili do firmy ISS v roku 2017. Táto firma akurát dohodla podmienky na vstup na New Yorkskú burzu pri 1,6 miliardovej valuácii, kde prišlo naozaj obrovskému znásobeniu investorských vkladov na úrovni až 10 až 12x pre niektorých hráčov, ktorí zainvestovali skoro. A je to príklad naozaj toho, že firmy, ktoré majú unikátne technológie, ktoré sú v segmente, ktorý rastie, ako je baterkový reťazec, alebo firmy ako UiPath, ktorá je ďalšia taká lastovička z regióna, do ktorej investovalo Credo a Early Bird fondy. Je to firma, ktorá sa špecializuje na digitalizáciu v bankovom sektore. Dosiahla už valuáciu 38 miliard niekoľko rokov po vstupu prvých investorov. Takže vidíme, že naozaj baterky a veľké dáta, digitalizácia sú najviac rastúce segmenty v infraštruktúre a vidíme veľkú prognózu pre Inobat, že môže ísť touto cestou. Čo sa týka hodnoty Inobat Auto, hráča, ktorý sa zameriava na výrobu baterkových článkov, tak podľa našich investičných bank predbežná hodnota je očakávaná niekde na úrovni 500 miliónov eur na základe už podpísaných kontraktov, ako aj pipeline kontraktov, ktoré máme. A toto potvrdzuje, že Inobat Auto je naozaj jedna z najrýchlejšie rastúc firm nielen na Slovensku, ale aj v európskom baterkovom priemysle. A budem veľmi rád, keď sa jej zúčastníte. Teda by som si dovolil pozvať môjho kolegu Pavla Krokoša, ktorý je v predstavenstve Inobatu, ktorý vám povie trošku viacej o našom hodnotovom reťazce a ako riešime v rámci Inobat skupiny problém, čo sa týka dobíjacích staníc a stability siete. Pretože otázka, ktorá je na mieste, je, čo sa stane s našou elektrickou sústavou, keď príde 20 Tesla S modelov na dobíjaciu stanicu a rozhodí vám tu siete. Takže môj kolega z Inobat Energy vám povie, aké riešenie ponúkame na trhu, aby sme tento problém adresovali. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, ďakujem Marianovi za slovo a rád by som naviazal z druhou časťou prezentácie ohľadom firiem Inobat Energy a spoločnosti H-Volt. Tak to celé je veľmi energeticky náročné a náročné odvetvie na celú energetiku. A je veľmi dôležité adresovať a sa pozrieť na to, že odkiaľ tá energia plynie a ako efektívne sa s ňou nakladá. V rámci Inobatu adresujeme nielen výrobu batériových článkov, ale aj zvyšok baterkového reťazca. A pri Inobat Energy, spoločnosti Inobat Energy, práve adresujeme bilancovanie siete a takisto efektívne a zelené uskladnenie energie, ktorá sa vygeneruje z obnoviteľných zdrojov, prípadne z celej siete. V rámci Inobat Energy cieľom je práve vyvíjať a industrializovať a komercionalizovať
riešenia pre industriálne uskladnenie energie. Na prvom pilotnom projekte, ktorý bude inštalovaný a deployovaný tento rok, spolupracujeme so spomínanou spoločnosťou ISS. Jedná sa o veľmi zelené riešenie, na rozdiel od litiových batériek, ktoré obsahujú kobalt, nikel a ďalšie vzácne kovy. Práve toto riešenie obsahuje materiály, ktoré pozostávajú len z vody, zo železa, zo soli a sú plne recyklovateľné. Elektrolít, ktorý sa nachádza v týchto baterkách, sa dá dokonca aj piť a nie je nebezpečný životnému prostrediu ani zdraviu človeka. Má pH bežného červeného vína. Čo sa týka časového horizontu tohto projektu, tak prvá inštalácia prebehne so spoločnosťou ČEZ a akcionárom ČEZ. Bude takýto kontajner v lodnej veľkosti, lodný kontajner bude inštalovaný pri pumpe benzína pri Prahe a práve sa na tomto kontajneri bude testovať uskladnenie energie z fotovoltaiky. Bude sa testovať riešenie pre bilancovanie siete, pretože daný kontajner budú zároveň napojené elektronabíjačky. Čo je unikátne v tomto kontajneri, tak na rozdiel od bežných litových kontajnerov poskytuje až 2-krát až 3-krát dlhší životný cyklus tej baterky. Keď sa pozrieme na litové baterky, ktoré sa používajú pre uskladenie energie, tak doba životnosti takejto batérie je zhruba 20 až 25 rokov. To znamená, že vďaka vzácnym materiálom, ktoré sú v tejto batérii a sú plne prírodné a celému prietokovému systému, takáto baterka nedegraduje alebo degraduje až veľmi minimálne po niekoľkých rokoch, 20 rokov plus. Pri spoločnosti H-Volt práve adresujeme to, aby sa tie baterky efektívne dobíjali. V rámci Inobatu a prostredníctvom IIH Inobat investuje do spoločnosti H-Volt. Je to slovenská firma, inovatívna firma, ktorá sa zaoberá vývojom a výrobou smart nabíjačiek a takisto unikátnym systémom riadenia energie, ktoré je veľmi pritom dôležité. H-Volt adresuje práve ten problém, že keď sa elektronabíjačky inštalujú do siete, tak vďaka unikátnemu systému riadenia energie a digitálnej platforme H-Volt vie narábať s existujúcou rezervnou kapacitou, čo znižuje tlak na celý príkon sieti a nemusí sa inštalovať ani investovať do nových prípojiek, lebo dokáže pracovať s existujúcou kapacitou v tej sieti. Spoločnosť H-Volt už inštalovalo desiatky nabíjačiek na slovenskom trhu. Na jednu sa môžete pozrieť takú vzorovú v areáli Engie na Jarošovej ulici, ktorá je v Novom Meste. Môžete si ju buď vyskúšať, alebo sa ísť priamo pozrieť. Cena také nabíjačky je zhruba 1,000 eur, čo je veľmi konkurenčná oproti iným nabíjačkám na slovenskom aj celkovo európskom trhu. Táto inovatívnosť bola spozorovaná Európskou úniou a vďaka riešeniu, ktoré H-Volt poskytuje a chce vyvíjať v nasledujúcich rokoch, tak získalo ocenenie Seal of Excellence v rámci programu Horizon 2020. Ja by som na teraz prenechal slovo Marte Tomišovej, ktorá vám predstaví, ako baterky recyklujeme a ako zatvárame celý ten hodnotový reťazec od nákupu materiálu až po samotnú recykláciu. Dobrý deň. Tak ja nadviažem poslednou témou na mojich kolegov. Ako ste už dnes počuli, tak svet elektromobility je naša budúcnosť a dopyt po elektromobiloch a tým pádom aj po batériách do elektromobilov stúpa. Bude stúpať aj exponenciálne, čo sa očakáva. To znamená, že tých batérií na trhu bude veľmi veľa za pár rokov. A otázka je potom, čo s tými starými batériami, ktoré už nepotrebujeme. Určite nechceme, aby sa nám povalovali niekde na skladkách. Taká batéria
obsahuje ťažké kovy, ako je nikel, mangán, kobalt, litium a to nie je niečo, čo by sme naozaj chceli mať na svojich skládkach. Preto firma Inobat sa rozhodla, že nebude batérie iba vyrábať, ale bude ich aj recyklovať. A o pár mesiacov plánujeme vystavať vo Voderadoch nielen výskumno-vývojové centrum a výrobnú fabriku, ale taktiež aj recyklačné centrum. To znamená, že batérie, keď už nebudú mať svoje využitie na trhu, my ich budeme sťahovať a budeme ich recyklovať v tomto našom centre. No a ako to bude prebiehať? Také baterky, keď zozbierame, prejdú najprv procesom šrotácie, čiže mechanického spracovania a v druhom kroku prejdú procesom hydrometalurgie, tzv. Chemického spracovania. A na konci tohto procesu budeme mať nový katodový materiál, ktorý bude obsahovať už zmienené prvky, ako je teda nikel, litium, kobalt a tie sa potom následne znova použijú do katódy, ktorá ide do našich batériek. Čiže budeme vlastne spracovávať staré baterky na to, aby sme využili ich na výrobu našich nových batériek v našej spoločnosti Inobat Auto. Týmto spôsobom sa naša firma Inobat zapája aktívne do obehového hospodárstva a podporujeme našu filozofiu od kolísky po kolísku. Týmto spôsobom, keď budeme recyklovať a nebudeme vyrábať len z primárnych zdrojov, ktoré sú teda tie naše prvky, ktoré som spomínala, tak budeme aj eliminovať vlastne emisiu skleníkových plynov, ktoré sú veľkým problémom našej planéty, ako dobre vieme. Lebo pri ťažbe vznikajú tieto plyny, pri spracovaní týchto materiálov vznikajú tieto plyny a keď budeme baterky recyklovať, tak tieto plyny budeme až o 20% eliminovať. Ďalšia vec je, že závislosť od týchto primárnych zdrojov. Ako všetky primárne zdroje, sú tam určité limity. Áno, tie zdroje nie sú neobmedzené, čiže recyklácia je spôsob, ako nebyť závislý od tých primárnych zdrojov a znovu využiť vlastne tie zdroje jedenkrát ešte navyše, alebo možno dvakrát, uvidíme, ako sa bude dariť a vlastne mať takú určitú nezávislosť. Lebo napríklad vieme, že v Európe týchto zdrojov je veľmi málo a my sme závislí od iných krajín, od iných kontinentov a týmto spôsobom si túto nezávislosť aj vybudujeme. Ďakujem veľmi pekne.
Ďakujem účinkujúcim za úžasnú prezentáciu. Myslím, že Inobat je ikonický projekt, ktorý má ambíciu a má veľkú šancu stať sa takým tým svetovým príbehom písaným zo Slovenska, možno ako jeden z prvých a veľkým industriálnym hráčom v regióne a určite si želám úspech tohto projektu a vôbec o ňom nepochybujem. Takže ďakujem veľmi pekne za prezentáciu a pokračujeme s Q&A. Takže možno prvá otázka od poslucháčov. Ako chcete konkurovať cenou a nákladmi spoločnostiam LG Chem a Kettle? Možno Marian Boček. Ďakujem za otázku. Konkurenciu neporazíte tým, že robíte to, čo oni. My sa snažíme byť práve tým, že sme inovatívni a zameriavame sa na segment trhu, ktorý vyrába prémiové baterky šité na mieru, tak v tomto vieme zobrať nejakú časť trhu od čínskych a korejských hráčov. My nikdy nebudeme schopní konkurovať veľkovýrobe v Ázii, to musíme byť realisti, ale kde vieme byť konkurencieschopní je naozaj, čo sa týka parametrov baterky. A toto je práve, čo sme dokázali pri našom prvom produkte, kde náš produkt už ukazuje lepšie parametre, dokonca o štvrtinu, čo sa týka hustoty a dojazdu a akcelerácie. Takže naše zameranie není na náklady, samozrejme je to dôležité, aby sme boli konkurenceschopní aj tam, ale práve je to ten fokus na vysokomaržový prémiový segment automobilového priemyslu. Ďakujem. Ďalšia otázka je, dobrý deň, chcem sa opýtať, kde sa môžem informovať o možnom investovaní do firmy Inobat, akcie, podiely vo firme a tak ďalej. Ján. Tak túto otázku zodpoviem ja. Pripomínam, že je to posledné kolo pre privátnych investorov, čiže treba ho určite využiť. Kontaktovať sa môžete cez našu web stránku acros.sk. Môžete sa s nami spojiť e-mailom, telefonicky a samozrejme pre klientov najjednoduchšie je spojiť sa s našimi investičnými konzultantami. Ďalšia otázka je, aká je spolupráca s výskumom základným aj aplikovaným, ako sa budú staré batérie recyklovať? Možno Marta? Spomínala som to v tom mojom krátkom príspevku, že budeme ich recyklovať v dvoch fázach. Najprv teda mechanicky, šrotáciou a potom hydrometalurgicky. A na konci tohto procesu bude vlastne katódový materiál, ktorý potom spätne použijeme na výrobu batérií. Aká je spolupráca s... Dobré ráno, určite ide o zaujímavý projekt. V nedávnom období zarezonovali informácie o uhlíkovej stope produkcie bitcoinom, respektíve iných priemyselných výrobkov. Máte prosím info o predpokladanej úrovni uhlíkovej stopy vašich batérií a tiež porovnanie s konkurenciou, napríklad LG. Ďakujem. Pali, možno? Môžem kľudne, ja ďakujem. Veľmi dobrá otázka, pretože ako bolo spomínané, je veľmi dôležité riešiť, odkiaľ tá energia ide a aká je zelená. Tak keď sa pozrieme na Slovensko, tak Slovensko má veľmi zdravý energetický mix v rámci strednej a východnej Európy, takže v porovnaní s Poľskom, Českom, Maďarskom ten energetický mix je najlepší. A keď sa pozrieme na naše baterky, tak napríklad pri 35 kW batérii sa jedná o uhlíkovú stopu cca 4 kg na jednu vyrobenú baterku. V porovnaní s dieselovými alebo benzínovými autami to znamená, že keď tá baterka je už zelenšia, akoby po 6000 km, ktoré prejde dieselové auto, tak si myslíme, že výroba batérií na Slovensku je veľmi vhodná. A keď to porovnáme s LG Chem, tak LG Chem stavia práve výrobu v Poľsku a Poľsko pri pohľade na energetický mix má veľmi vysokú uhlíkovú stopu v porovnaní s výrobou akoby v Indii. Takže ja by som možno ešte doplnila a tým, že budeme recyklovať a obmedzí sa vlastne ťažba týchto produktov alebo teda zdrojov a ich vlastne výroba, tak aj tam vzniká uhlíková stopa. Čiže tou recykláciou budeme tiež o 20% ďalších eliminovať to CO2. Pavel, možno ostaňme pri tebe ešte. Ďalšia otázka je, koľko batérií ste už vyrobili a predali a komu? Tak budovu práve rekonštruujeme, ale prostredníctvom technologických partnerov sme vyrobili 50 batérií prvých, takže prvej generácii Inobat Auto. A tie batérie sa momentálne testujú, podliehajú prísnym bezpečnostným aj výkonovým testom. A cieľ predať pre batérie bude predať a doručiť zákazníkom pre batérie bude koncom tohto roka. Ďakujem.
Ďalšia otázka je, aká je prosím aktuálna valuácia v tomto investičnom kole? Prosím projekciu tržieb do roku 2030, s akou EBITDA margin počítate? Všetky informácie tohto typu plus samozrejme základné informácie o tom, aký je úpis, momentálne sa dozviete od našich investičných konzultantov, takže stačí sa s nami spojiť a veľmi radi vám kompletné informácie poskytneme. Dobrý deň, existujú technické riešenia na minimalizáciu rizika požiaru? Existujú. Je to veľmi, pri pohľade na batériu je to veľmi komplexné, pretože keď sa pozrieme na baterku v aute, tak sa skladá z 3 komponentov. Prvý je výroba, je samotný baterkový článok, potom je baterkový modul a moduly sa skladajú, dávajú do veľkej krabice tzv. Baterkového peku. A všetko musí hrať a byť v jednom súlade tak, aby tam nedošiel nejaký skrat v baterke a bol prísne testovaný. Ten vývoj aj požiadavky na bezpečnosť batérií sa každým dňom posúvajú dopredu a momentálne naše samotné baterkové články podliehajú prísnym bezpečnostným testom. To znamená, že samotné baterky sa testujú pri veľmi vysokej teplote, pri teplote nad 60-70 stupňov Celzia. Doslova sa s nimi hádže o zem, strčí sa cez baterku klinec, tzv. Nail penetration test. A v prípade, že baterke nedojde žiadny skrat, tak sú certifikované na to, aby sa mohli použiť do vozidiel. Takže v dnešnej dobe to riziko je veľmi minimálne. A aj potom, keď je baterka do baterkového modulu, tak ešte ten sa testuje takto bezpečnostne. Tak ja by som odpovedal na tú otázku, že to riziko je minimálne a sú tam rôzne mechanizmy, ako k tomu predísť. A to sú teplotné senzory v tých baterkách, prípadne ďalšie systémy, ktoré umožnia odpojiť tú baterku od výkonu. Ďalšia taká zaujímavá otázka od potenciálneho investora je, ako funguje vo vašom reťazci cradle-to-cradle koncept? Možno Marian asi ty najlepšie. Áno, ako cradle to cradle je v podstate od kolísky až po kolísku a je to, ako som prezentoval, čím sa snažíme líšiť od konkurencie, že sa pozeráme na celý ten reťazec od nerastných surovín, vedy a výskumu až po výrobu a recykláciu a vďaka úžasnej práci, ktorú robí moja kolegyňa Marta, vďaka recyklácii máme vyriešený problém, ktorý chcú vidieť aj automobilky adresované, čo sa stane už s použitými baterkami. A tým, že vo Voderadoch bude v najbližších mesiacoch vznikať aj paralelný recyklačný projekt, ktorý rozbiehame, tak vyrieši sa tá otázka, čo sa stane v podstate s aktívnymi materiálmi už v použitých baterkách. A práve vďaka tejto technológii, ktorú rozvíjame, budeme vedieť extrahovať až 90% lítia, kobaltu, niklu a tieto nerastné suroviny ostanú v Európe, nemusia odísť do Číny na recykláciu, čo je súčasný model a vytvorí sa naozaj ten európsky reťazec od zdroja až po výrobu, až po ten hrob alebo tú novú kolísku, pretože z toho hrobu, z tých použitých batériek získame späť aktívne materiály do našej výroby. Takže v tomto bude Voderad jedno z unikátnych naozaj centier excelentnosti, kde budete mať vedu, výskum, výrobu, recykláciu a celý ten cradle-to-cradle koncept. Môžeme sa tým píšiť ako Slováci, že to budeme vidieť naozaj pred pár kilometrov od Bratislavy a bude to veľký showcase pre Slovensko, takže sa na to teším spolu s vami. To je úžasný koncept v rámci cirkulárnej ekonomiky, takže určite veľmi zaujímavé tiež. Ďalšia otázka je, vedeli by ste opísať viac štruktúru investície cez Akros do IIH a ako sa premietne tá spomenutá 500 miliónová valuácia? Toto samozrejme je tiež súčasťou informácií, ktoré dostáva každý potenciálny investor. Je to IPM Innovat Investment Holding, investuje vlastne do rôznych súčastí v rámci spoločnosti Inobat. Sú tam rôzne podiely v každej z tých spoločností, takže je to určite zaujímavejšie vidieť to graficky znázornené. Ďalšia otázka. Dobrý deň, čo si myslíte o riešení Tesly, kde baterka je nosný rám, je zároveň nosná konštrukcia vozidla? To je na mňa otázka. Predpokladám, že to najlepšie. Tak dobrá otázka, sa týka vyslovene konštrukcie, alebo ten konštrukčnej časti vozidla. Baterka, celé riešenie elektromobility alebo toho baterkového systému nespočíva len v samotnom článku, ale v efektívnosti riešenia aj celého toho systému a konštrukcie tých batérií v tom vozidle. Tesla je v tomto unikátna v tom, že vie veľmi efektívne
poskladať všetky baterky do jedného celku, tak aby to malo najmenšiu váhu, aby tam bolo najmenej straty energetickej kapacity a aby to aj najlepšie spolu fungovalo. Tam je ten trend, že tí odberatelia batérií alebo veľkí zákazníci ako Tesla alebo tí hráči ako BMW, Volkswagen sa sústredujú na to, aby si sami práve konštruovali tie päky v rámci vlastnej výroby, lebo je to ako jedný z je to z vlastných know-how každej spoločnosti. Ešte pri Tesle, tam je ten rozdiel v tom, že Tesla používa cylindrické články a nie pouch. Pouch sú tie články, ktoré majú tak formát študentskej pečati alebo jednej veľkej čokolády. Tesla používa baterky cylindrické, to sú tužkové baterky a pri nich je veľmi komplikované nestratiť energiu a efektívne to uskladniť, pretože keď to porovnáme s pouch článkami, tak pouch článkov je zhruba 200 do vozidla, pri cylindrických je ich až 4000. A prepojiť 4000 batérií je veľmi náročné, aby to efektívne fungovalo. Tesla teraz predstavila nové baterky, kde sú tie cylindrické články o čosi väčšie, takže už ten nápor na tú efektivitu nižší, ale každopádne je to o tom, ako konštruktívne sa spraví vozidlo a ako tie baterky sa dajú dokopy. A Tesla v tomto jednoznačne vedie momentálne. A v tomto by som dodal, že je to súčasť budovania duševného vlastníctva v Inobat rodine, pretože keď sa pozrite na Teslu, tak ten prechod z článku na battery pack prichádza k strate až 68% energie. Je to niečo, čo sa snažíme adresovať s našim tímom vedcov, inžinierov v spolupráci s Wildcat a je to riešenie, ktoré budeme prinášať pre ten mass transit trh a momentálne pracujeme na prvom prototype baterkového modulu a packu pre SOR, aj pre autobusovú dopravu. A tento koncept chceme potom exportovať s efektívnejším riešením aj ďalším výrobcom autobusov, ako aj nákladnej dopravy. Dámy a páni, máme tu aj také tradičné otázky okolo elektromobility. Ako vidíte rozvoj infraštruktúry na nabíjanie elektromobilov tým, že máme rastúcu tendenciu, je viac batérií na cestách. Aký máte na toto náhľad? Ja by som začal s tým, že v podstate celé to portfólio IH bolo konštruované tak, aby sme vedeli adresovať aj tento problém. Problém, čo sa týka dobíjacej infraštruktúry, je v tom, že nemáme dostatočne veľké množstvo dobíjacích staníc. Máme hráčov typu ČES, ktorý je dominantný hráč v Česku, potom Greenway, to je firma, na ktorú sme veľmi hrdí zo Slovenska, ktorá už je veľkým hráčom v regióne, Česko, Slovensko, Poľsko. A v rámci tohto holdingu sme spravili dohodu s H-Volt, to je firma, ktorá naozaj ponúka tiež zaujímavé popredné riešenie. A je to práve o tom, že my sa snažíme v rámci Inobatu zobrať osud do našich rúk a kreovať dobíjacú infraštruktúru práve takýmito investíciami, kde vieme pomôcť startupom ako H-Volt dostať sa k industriálnym hráčom v rámci nášho infraštruktúrneho sveta, či je to spolupráca s ČESom alebo s inými hráčmi, ktorí sú v Inobat reťazci. A takisto druhý aspekt, ktorý je dôležité adresovať, je čo sa stane z hľadiska stability siete. Keď príde vám naozaj že obrovské množstvo elektromobilov, tak automatická konsekvencia je, že vám možno vypne sieť. A práve preto rozvíjame z ISS toto unikátne riešenie, o ktorom rozprával môj kolega Pavol Krokoš, ktoré sa dá situovať na dobíjacích staniciach a momentálne rozvíjame pilotné riešenie pre Česko a Slovensko, ktoré verím, že v najbližších mesiacoch uvidíte čoskoro na území Československa. ISS kontajner, ktorý sa stal v podstate takým tým srdcom posledného vlastne IPO, ktoré sa nám podarilo spolu s Acrosom realizovať. Ak môžem dodať k tej nabíjacej infraštruktúre, tak ďakujem Marián za popísanie tej komerčnej časti. Čo sa týka podpory štátu, tak tu vidíme tiež veľmi pozitívny trend a oceňujeme prácu štátu pri podpore dobíjacej infraštruktúry. A počet nabíjačiek rastie, bude to podporovať aj municipality, obce a štát, takže ten trend tam je určite pozitívny. Budete budovať aj vlastnú sieť staníc? Aj to je jedna z odpovedí aj v centrách miest. To je určite súčasť spolupráce, ktorú plánujeme s H-Voltom, je naozaj scale-up ich infraštruktúry v rámci v podstate miest, komerčných budov, aby naozaj tá elektromobilita bola dostupná pre všetkých. V podstate to je súčasť nášho reťazca. Nie je to iba o článkoch, ale je to stabilizácie sieti a aj o dobíjacích staniciach.
Marian, jeden z divákov sa pýta aj na už doteraz zrealizované úspešne IPM projekty a približne, aké bolo zhodnotenie z týchto projektov. Neviem, že či je to vôbec niečo, čo sa dá takto verejne disclosenúť, ale... Jedna taká tá najúspešná investícia, ako bolo spomenuté, bol vstup IPM spolu s Acrosom do ISS. To je náš partner v oblasti energetických úložisk v 2017. A v podstate táto firma akurát vstúpila na burzu pri účasti Billa Gatesa, Jack Ma, zakladateľa Alibaba, Jeff Bezos, bratov Kochovcov, Softbank za signifikantný zhodnotenie. Je to naozaj niekde na úrovni, akože nedá sa to porovnávať s nejakou klasickou fixed income investíciou, ale je to násobok, je to signifikantný násobok vstupu našich investorov. Takže toto je jeden z viacerých investícií, ktoré IPM realizovala aj v spolupráci s Acrosom v rámci nášho zamerania na infratech, kde sa snažíme identifikovať najlepšie technologické firmy sveta, či je to Wildcat v San Diegu, do ktorých sme investovali v rámci holdingu, do ktorého budete, verím, aj vystupovať s nami, alebo ISS, alebo firma ako Takium, kde sa pozeráme naozaj na digitálnu infraštruktúru a vidíme naozaj v big data, v digitalizácii a v baterkách najväčší prevrat, najväčšiu transformáciu priemyslu a veľkú zmenu správania ľudstva. Takže toto sú jednu z mnohých investícií, ktoré sme realizovali a sme radi, že ISS je niečo, kde sme umožnili slovenským investorom participovať do investície, ktorá teraz exituje s velikánmi ako Bill Gates na New Yorkskej burze. A toto očakávame, že sa udeje aj z Wildcat, aj z Inobat Auto a s inými portfóliovými firmami v rámci portfólia IPM Inobat Investment Holding. Ďakujem. Mám tu takú jednu rýchlu otázku. Aká je podľa vás optimálna veľkosť batérie elektromobilu? Niektoré automobilky tvrdia 35 kWh. Aký je váš názor? Možno Pavol? Ďakujem. Všetko záleží od veľkosti auta, hmotnosti a výkonu, ktoré chcete od auta dosiahnuť. V priemere je to zhruba 60 kW. Pri tých menších vozidlách, ako napríklad Golf, e-Golf, tak je to práve tých 30-35 kW. Keď sa pozrieme na Teslu alebo výkonnejšie autá, tak je to okolo 100 kW. Čo je taký rule of thumb, tak je to zhruba 60 kW je priemer na baterku alebo na celý battery pack. Máme tu niekoľko otázok aj na vodík a jeho prípadné aplikácie versus elektromobilita. Mariana, si ty? Určite, ako ste videli, vodík je tiež niečo, na čo sa zameriavame v rámci nášho Inobat reťazca. Dokonca Inobat má už dcérsku firmu Inobat Hydrogen, ktorá pracuje s niekoľkými technologickými partnermi na nájdenie riešenia pre elektrolízu na výrobu zeleného vodíka. A vodík je určite budúcnosť pre hromadnú dopravu. Dovolím si dodať, že aj vodíkové riešenia potrebujú baterky na uskladnenie energie. Či sú to baterky v autách, ale aj baterky na energetické úložiská. Pretože na to, aby sa zelený vodík vyrobil, potrebujete mať veľa zelenej energie. Ako vieme, zelená energia, solár a vietor fungujú 30% času, je tam veľká intermitencia. Nevieme kontrolovať v podstate správanie vetra, je to funkcia topografie krajiny jednotlivej. A práve na to je ideálne riešenie ako ISS, ktoré vie tieto píky manažovať a uskladniť energiu, ktorá sa môže naozaj použiť pri burst, pri naozaj veľkom príkone, ktorý je potrebný pri elektrolíze zeleného vodíka. Takže túto vetu rozvíjame a vidíme to ako krásny komplementárny model s baterkami. A vodík určite je to súčasť transformácie a zelenej tranzície u všetkých veľkých industriálnych hráčov, či sú to olejárske firmy alebo energetické firmy. Všetci smerujú ku vodíku ako také nové médium tejto zmeny, takže sme určite súčasťou. Marta, máme tu aj pár otázok pre teba. Koľko percent zo starej batérie bude súčasťou recyklovanej batérie? Možno zodpovedz, potom ti poviem ďalšiu. Tak ono to záleží samozrejme od toho procesu. Ten hydrometalurgický proces má niekoľko stupňov. My chceme dôjsť aj teda našim procesom až k tomu najväčšiemu množstvu. To znamená, že chceme vyextrahovať v podstate až viac ako 90% tých prvkov a znova ich použiť. Sú nejaké kvóty, ktoré budeme musieť dodržiavať ako Európska únia. Od
roku 2030 je minimálne nejakých 65%, ktoré budeme musieť mať recyklovaných častí v baterke a týmto spôsobom my to dosiahneme. Na to nadviažem, koľkokrát je možné recyklovať jednotlivé chemické prvky? Ono do nekonečna istým spôsobom, pretože vy to stále budete kombinovať nejakým spôsobom aj s novými materiálmi a tá chémia a tá analýza nám potom ukáže, ako efektívne sme to vlastne vyextrahovali znova. A druhá časť tej otázky je, že či nejakým spôsobom počas tej recyklácie tie materiály degradujú. Určite áno, nejakým spôsobom, ale ako som povedala, my budeme na to používať rôznu chémiu, ktorá tú degradáciu bude nejakým spôsobom potom eliminovať. Ešte ak môžem to dať, ďakujem, tak pri jednom projekte sme zapojení do súťaže v rámci Európy s jedným zákazníkom, kde sme práve ešte pred projektom recyklácie spolupracovali, konzultovali to so spoločnosťou Umicore, ktorý je poprednou recyklačnou firmou v Európe, na svete a zároveň výrobcom materiálov. A oni to skúšali a nedetekovali žiadnu degradáciu baterky v recyklovaných kovoch. Takže to je možná odpoveď, že je to stále v štádiu vývoja recyklačný materiál v rámci bateriek, ale zatiaľ pri pilotných projektoch sa nezistila žiadna degradácia starých kovov v rámci novej baterky. Ešte som dodal, že samozrejme sa snažíme tým, že sme inovatívna firma a zameriavame na vedu a výskum, tak aj v rámci tých aktívnych materiálov a nerastných prvkov spolupracujeme s firmou ako Rio Tinto, to je obrovský hráč v ťažobnom priemysle, ktorý kontroluje momentálne najväčšiu litiovú baňu vo svete. Je to baňa Jadar, ktorá je na srbsko-chorvátskych hraniciach. A s Rio Tinto budeme oznamovať na najbližších dňoch partnerstvo, kde budeme vyvíjať ďalšiu generáciu baterkových materiálov, kde sa budeme pozerať na to, ako naozaj zefektívniť v podstate aktívne materiály pri vstupe do katodových a anodových materiálov a podieľať sa na vývoji, ktorý nás dovedie bližšie k tomu svetému grálu, a to je solid state. To už je ten solidný elektrolyt, ktorý by mal byť obrovské breakthrough, čo sa týka baterkového priemyslu. Ďalej tu máme otázku, aké percento majetku by mal mať investor vo svojom portfóliu v Inobat. To je veľmi individuálne, závisí to od osobných preferencií samozrejme, ale nejak všeobecne okolo 10%. Ďalšia otázka je, v akých lokalitách robí Wildcat výskum? Wildcat je situovaný v San Diegu, v krásnom prostredí a majú úžasný chemické laboratórium, ktoré vyvíjajú od 2006 roku, ktoré v podstate vyrástlo do naozaj takého úžasného duševného vlastníctva. Je to ten HTP platforma na vysokovýskumnú vedu a výskumu, kde vedia aj za použitie umelej inteligencie pracovať s dátmi na to, aby vytvárali rôzne experimenty medzi anodovými, katodovými materiálmi, optimalizovať elektrolyt paralelne a robí naozaj takéto simultánne experimenty, ktoré by trvali v klasickom nejakom manuálnom R&D 10-krát pomalšie. Takže oni to robia v San Diegu. My máme podpísanú dohodu o vede a výskumu a spolupráci s nimi, kde náš tím inžinierov a vedcov spolupracuje s nimi a paralelne pracujeme aj s ďalšími hráčmi v tomto R&D segmente a spoločne vyvíjame naozaj tú ďalšiu generáciu baterkových materiálov a R&D riešenia pre baterky. Aký je investičný horizont a v akej forme je plánovaný exit pre privátnych investorov a s akým očakávaným výnosom? Toto všetko sú informácie, ktoré sú súčasťou deku pre investorov, takže samozrejme toto obdržíte od našich investičných konzultantov. Bude prosím recyklačné centrum 100% dcérou Inobatu? Momentálne je to 100% dcérská firma Inobatu, Inobat Group. Do budúcna plánujeme, že do toho projektu vstúpi náš technologický partner. Je to vo fáze vyjednávania, takže cieľ je zachovať si kontrolu nad týmto projektom a umiestniť ho na Slovensku ako výkladnú skriňu
transformácie našeho priemyslu z tradičnej výrobnej dielne na naozaj knowledge economy, inovatívnu a vzdelávaciu ekonomiku. Takže chceme, aby ten slovenský komponent sa zachoval čo najviac a čo najdlhšie. Toto odpovedou by som zároveň aj ukončil dnešný livestream. Naplnili sme náš čas. Ďakujem veľmi pekne Marianovi Bočekovi, Marte Tomišovej a Pálovi Krokošovi za účasť a za veľmi podnetnú prezentáciu. Ďakujem aj dámam a pánom, ktorí nás sledovali a verím, že to bolo pre vás zaujímavé a dal vám to nejaký podnet na investície do spoločnosti Inobat cez IPM Inobat Investment Holding. Ďakujeme za pozornosť, majte sa pekný deň.